Vítajte, kamaráti, v týchto dokonale ozvučených a osvetlených priestoroch MMCčka. Radi sme tu s vami dnes večer. Tí, ktorí nás nepoznáte, my sme April Weeps a počúvate od nás Kataklastik. Ďalší som Violet Cut. Oh,
Bratislava! Ďakujeme veľmi krásne, to som asi naučilo veľa. Ďakujeme veľmi krásne, že ste tu v takomto hojnom počte. Je to úplne skvelé pre vás všetkých vystupovať. Ste super, ďakujeme moc! Ale určite sa tešíte na Daikata Folk. Sú tu nejakí fanúšikové Daikata Folk? No paráda, paráda. My im veľmi ďakujeme, že sa rozhodli prísť tento večer k nám do Bratislavy a urobiť nám exkluzívnu show, na ktorú sa všetci tešíme. Takže ešte raz veľký potles pre Daikata Folk, tešíme sa na vás! A veľmi radi by sme jednak sa ospravedlnili za menšie zmeny, ktoré nastali s prvou kapelou. Posielame pozdrav Silentom, ktorí sa liečia a dúfame, že budú čoskoro v pohode. Ale chceme týmto veľmi poďakovať kapele Hayden, ktorá veľmi, veľmi výborne zastúpila prvé miesto openera. Takže ďakujeme Hayden! A my sa blížime ku koncu Kataklastiku, takže ostáva nám ešte jedna voslaná songa. Lúčime sa s vami. Nedá mi ešte nepripomenúť, tam máme zadu stánok s nejakými vecami. Kebyže nás náhodou chcete podporiť ešte inak ako príchodom na tento koncert, tak pokojne túto možnosť využite. Ak nie, nevadí, aj tak vás máme radi. Posledná sa volá Litos.
Ďakujem krásne. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Zvládnete s nami ešte jednu fotku? Zvládnete, výborne. My sme tu videli niekde Alenku. Alenka, fotografka, mohli by ste pustiť niekoho na stage? Aj Alenku, aj niekoho, aj niekto. Ďakujem. Pripravte sa na 3, zakričíme mikroprocesor. Máme asi máme. Ďakujeme.